Michal. No. Či je to módny návrh? To by, poznáme sa osobne? To neviem. Nepoznáte? Poviem pravdu, ak poviem, že je tu slovenský módny návrhár. Nie. Nie? Nie je. Tak čo, je to model? Model tomu. No model, presne. Ale povedz meno jedného modela. Bože, Adam Bardin. Počkaj. Čo? Že či náhodou nepozná sa aj so slávnymi svetovými modelkami? Nepozná. Myslel si Mira? Áno, si myslel? Mira Šimunčiča som myslel. Ten tu ešte nebol. Ale nesedí tu ani dnes. Je Saša Jány, že by to bol... Ale dobre, tak je zo Slovenska, no, ale žije... No, žije v Prahe. Žije v Prahe. My sme so Sašou chodievali spolu na modné prehľady. My sme spolu robili so program Hľada sa supermodelka. A ja som z nich bol párkrát na taká prehliadka, bolo to super, lebo sme si neliezli do kapusty. je to Saša? Nie. To bude niečo s nákupnými maniačkami. Ja vôbec neviem. Ten pán, ktorý ich hodnotí tam, pán. Áno, modný policajt vlastne. Hej, áno, modný policajt. Tak bude v uniforme potom. Áno. Aj s píšťalkou. Áno. Pero. No a mená, Michal, ty vieš všetko vyhodnúť? Ja neviem. Michal. Mená, mesta, zvieratá, veci. Súvisí to s nákupnými maniačkami, som sa pýtal? Nepýtal, ale opýtaj sa. Súvisí to s nákupnými maniačkami? Výborná otázka. Fero. Výborne. Ja viem presne, o koho ide. Je bradatý? Je. Je bradatý yeah. A veľmi pekne sa oblieka. Áno. Nosí saka často. To čak menu neprivedie, braček. Tak chlapci, a neviete vy to meno? Vymenuj všetko, čo vieš, a ak nevieš celé meno, lebo môže sa stať, a povieš aspoň priezvisko, alebo len krstné meno, zoberiem. Vieš čo, no tak asi len to krstné meno a pýtam sa, Marian? Čekovský. Marián Horňák. Áno. Všetko povedal. Áno. Preto sme to aj zobrali. Nákupné maniačky, módny expert. Dobre sa oblieka, má bradu, saká nosí, všetko si povedal. Marián, my sa vidíme nie veľmi často. My sme si potýkali niekedy. Správame to, ja som starší. Dobre. Dávno. Čak. Marián, prosím ťa, musíš byť ešte v tých maniačkách chvíľu. Vyzerá to medzi ženami je to veľmi úspešný program, ale aj medzi mnohými mužmi, ale mňa zaujíma. Ty si niekedy mal aj svoj obchod s oblečením, radil si, styloval si ľudí. Teraz už sa venuješ niečomu inému. Áno, ja som si prešiel po tých 20 rokoch v maloobchode, v retaili. Som to vlastne dotiahol až na riaditeľa nákupného centra a tam som si povedal, že trošku už treba takú pauzu. Toho bolo veľa? Presne tak. Takže teraz mám takú v podstate formu sabatikalu, ale venujem sa viac menej marketingu. A popri tom točíme maniačky. A popri tom nákupným maniačkám, lebo stále na Slovensku ťa ľudia vnímajú ako experta na tú módu, je to na tebe aj vidno. Čo hovoríš na nás? Úplne ideálne. Je to v poriadku? Áno, samozrejme. Vraciame sa k tradíciám, nie je to teraz veľká móda v slovenskej kultúre špeciálne, takže ste krásni reprezentanti tohto smeru. Ďakujeme. Sme reprezentanti smeru. Tak to len by som chcel povedať, že my nie sme reprezentanti smeru. Nie. No tak to teda nie sme. To som zadrel. No. V súvislosti s tou modou mňa zaujíma, že tí modní návrhári väčšinou vždy na úvod sezóny povedia, farby jesene budú takéto a kto im to povedal, ako na to prídu? Je to celkom zaujímavý a zložitý proces. Existujú na svete taký, že sa to volá, že modní rešeršisti, asi to je tak po slovensky správne, a to sú rôzne ľudia, ktorí prenikajú do takých subkultúr a komunít v zaujímavých mestách, v Londýne, v Paríži, v New Yorku a kdekoľvek inde a snažia sa vycítiť a vychytať nejaké zaujímavé trendy, prúdy, ktoré niekde v tom podhubí vznikajú a robia tzv. Rešerše, farieb, vzorov, nejakých motívov a z tohto potom vlastne vznikajú nové kolekcie, nové látky a všetko. Bežné ja keď nosím niečo, v čom sa cítim dobre, ale nemusí to byť tá farba roka. Je to v poriadku? Úplne. Ako v nákupných maniačkách si hodnotil najhoršie oblečenú ženu? Čo mala na sebe? Je to ťažké aj po tých 11 rokoch povedať niekomu, že je to celé zlé, ale naučil som sa a podľa mňa to je taká moja silná stránka, že viem aj tisícikrát povedať, že to nie je dobré. Vieš sa od toho odosobniť, lebo ženám by sa to nemalo toto hovoriť, ale nákupné maniačky sú o tom, že práve preto si tam. Presne tak, to je moja pozícia povedať a byť úprimný a naozaj si na tom tak zakladám, že neriešim, kto to je, ako sa správa, aká je, alebo čo povystrajala za ten týždeň, ale to, čo si obliekla na pevno. Ty si taký Jaroslávik vlastne toho programu. Áno.
a najlepšie oblečená v nákupných maniačkách? To mám veľmi rád, tam sa vždy rozkecám a potom ju dávam tak za príklad ako inšpiráciu a motiváciu. A čo tvorí to dobré oblečenie? Celkovo kompozície, ale hlavne je to podľa mňa súlad s tou ženou. Že keď žena si naozaj vie vyskladať na seba proporčne, farebne, materiálovo zaujímavú kompozíciu, tak vlastne je to taká chodiaca socha, na ktorú je radosť pozerať. A ja stále hovorím, že ženám najviac pristane sebavedomie a to oblečenie môže k tomu veľmi pomôcť. A ešte keď ho vedia aj zladiť a vhodne na sebe vytvoriť, tak je to potom dokonalý celok. Toto robte, milé dámy. Toto, čo vám poradil Marián Horňák, modný expert, expert z nákupných maniačok dnes v Inkognito Tajný host. Ďakujeme veľmi pekne, Marián, že si prišiel. Ďakujeme veľmi pekne aj vám. No a na záver vám ponúkame opäť grafiku, ako sa do Inkognita prihlásiť, aby ste tu mohli byť aj na budúce. Verím, že pri obrazovkách budete. Pekný večer. Tak najprv do mňa on zíš, že som zjedol... Paroško, ty si mu pomohol. Ty si mu zjedol väčšie ucho. To, že si mu odrizol, okej, ale prečo som mal tak dlho? Nepáč. Tak ja zo zadu, počkaj. Dobre. Mohol Fero zjesť zajacový riť? To je kvost. No, tak ešte lepšie. Fašiangi, turice, veľká noc príde, kto nemá kožucha, zima mu bude. Tak je zíška, možno. Ja nemám, len sa tak trásiem. Uh-huh. Michalovi ešte uprav ten... Kaftan. Postroj. Toto asi, postroj. Kabanicu.